Pred každým výsluchom sme išli za osobou, ktorá mala vypovedať. Inštruovali sme svedkov. Už po voľbách Čurila hovoril, že urobíme celý smer. Psychicky ľudí týrať, učiť, vydierať, vymýšľať si dôkazy. To vám rozprávam s úplnou vážnosťou. Generálovi Lučanskému, zavretému vo väzbe, naši chlapci účelovo cez Vianoce zadržiavali poštu od rodiny. Od advokáta vedel, že dcera mu písala, ale nič nedostal. V Trenčíne, vo väzenskej nemocnici, sa domáhal svojich hodiniek a listu od céry. Kolegovia mu povedali, nech sa vráti do Prešova, do svojej cely, že tam ho čakajú hodinky aj list. Kvôli tomu sa on rýchlo pechoril z nemocnice po zranení, ale nedostal ani hodinky, ani listy.